Ale pochop, já to musím někomu povedať. No tak dobré, začni. Bol som s inou ženou. Vidíš, to je ono. Teraz klameš, ako sa patrí. Nie, to je pravda. Ja som naozaj bol s inou ženou. Hovoríš vážne? Máš krásnu 22-ročnú sexy babu a ty ju podvádzaš? Som na teba taký hrdý, brat môj. Čože? Kto je samec? Môj brat je samec. Au! Hav, hav, hav. Au! No tak, samec, zavíjaj so mnou, poďme. Au! Hav, hav, hav. Au! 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 Hav, hav, hav. Prestaň už zavíjať. Ja ti to musím vysvetliť. Prosím ťa, tu nie je čo vysvetľovať. Spávaš s dvoma ženami, odrazu si ukážkový samec. Au! Je to o inou, s tou druhou ženou som nespal, Charlie. Bol som s Jakeovou učiteľkou. Au. A iba sme sa rozprávali. Au. To ty veľmi ťažko pochopíš. Máme toho toľko spoločného. Je rozvedená, má dieťa v Jakeovom veku. Rada číta, má rada divadlo. Dobre, dobre, dobre. Ja chcem vedieť, prečo si s ňou nespal. No prečo? Mám Candy preca. A čo je na tom, ak zvládneš dve? Náš vzťah nie je o sexe, je to vzťah dvoch intelektuálov. Tak ju vezmi do múzea, alebo na výstavu a preťahni ju na záchode. Ty si nič nepochopil. Ty si nič nepochopil. Ak si ju nepretiahol, nepodviedol si Candy. Prečo mám teda pocit viny? No, že sa pýtaš, lebo si idiot. Asi som si vždy myslel, že jedna žena môže uspokojiť všetky moje potreby. Ale to sú rozprávky starých materí a fungovalo to vtedy, keď boli tie staré matere mladé. Chceš tým povedať, že celá idea monogamie je podvod? A inštitúcia manželstva je humbug? Nie, nie, nie. Kdeže? Chcem len povedať, pretiahni tú učiteľku. Neviem, prečo takú jednoduchú vec komplikuješ.